Čo sa stane, keď budeme užívať vyššie dávky magnézia po dobu 1 mesiaca? Ľudia si musia uvedomiť, že veľké percento populácie trpí na nedostatok tohto minerálu. A pritom magnézium sa podieľa až na 600 biochemických reakciách nášho tela. Keď začneme s užívaním magnézia, začneme sa cítiť lepšie, budeme menej unavení, budeme mať viacej energie a takisto sa nám zlepší náš spánok. Magnézium pomáha pri svalových krčoch, pomáha pri bolestiach hlavy a takisto pri migréne. Podľa štúdií ľudia s cukrovkou trpia na nedostatok tohto minerálu. A bolo dokázané, že keď máme dostatok magnézia, tak máme oveľa, ale oveľa nižšie riziko rozvoja cukrovky. Takisto pomáha uľaviť nášmu srdiečku, pretože magnézium znižuje náš krvný tlak. A tento minerál je veľmi, ale veľmi dôležitý pri športovcov. Odporúčaná denná dávka je 300 až 700 mg denne magnézia. Ale záleží to hlavne od fyzickej aktivity, pretože magnézium strácame potením. Robili štúdia na starých ľuďoch, kde ľudia, ktorí mali dostatok magnézia v tele, mali oveľa viacej energie a mali oveľa väčší výkon pri cvičení či dennodennej fyzickej aktivite ako starší ľudia, ktorí mali nedostatok tohto minerálu. Potraviny, v ktorých nájdeme magnézium, sú napríklad strukoviny, orechy, mandle či kešu orechy, horká čokoláda, kakao, banány, avokádo alebo osené vločky. Často sa dostávam do diskusie so svojimi klientami alebo zákazníkmi, ktorí mi tvrdia, že v minulosti sme nemali doplnky výživy a ich rodičia či prarodičia mali dostatok vitamínov a minerálov. Ale pozor, v dobe minulej prostredie, ovzdušie nebolo tak znečistené, ako je tomu dnes. Takisto pri pestovaní ovocia či zeleniny sa nepoužívalo toľko chemikálií, ako je tomu dnes. Uvediem to na paradajkách. Podľa najnovších štúdií komerčne pestované paradajky majú o 30 až 70% menej vitamínov, minerálov a antioxidantov, ako majú biologické paradajky. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.